sú domy, ktoré ponúkajú viac než len bývanie. Poďte sa so mnou pozrieť na jeden z nich. Okrem multifunkčného ihriska dom ponúka nadštandardne vybavenú kuchyňu, priestrannú obývačku, dve kúpeľne a ďalších 5 miestností s flexibilným využitím. Precízne spracovanie, nadštandardné materiály spolu s technológiami prinášajú skutočné pohodlie. Vďaka svojej veľkorysej ploche a zázemiu otvára tento dom priestor aj pre podnikanie alebo aktívny životný štýl. Je to miesto, ktoré sa dokáže prispôsobiť tomu, čo práve potrebujete.